sorry. To je ten bad multiplayer, no. Kámo, preto kúpujem super bonus do piče. Super piči. Keys. Kámo, by som dal, že... Nie, že hate, ale... No. Keby si tu multi do piče na tomto, vieš? A počkaj, ale... No. Ty koko. Ty koko. Ty kokot. BOOM! Mid, ale mid. Battery, tyk. Keby dáš 4 ináč naraz, ale nebol by tam Maxin, a že by si vyhral, že celý... Zas nepreháňaj. Esa, dopredu nač. Dobre, nač, prosím ťa. Oh! Málo. Jackie. Ty kokot skurvený, keby tie baby hady aspoň jebne. To piče. Na jednotku, no škoda. Ale aspoň. Ale je tam builder, no tak poďme. Jeden spin, poď. Ďalší náš, poďme. Snickers? Snickers? Som myslel Nick. Queenie. Topanky. Nač, niečo. Queenie, no. To je to. No, nač, prosím. Niečo. Naži ma, prosím. Tieto joysticky. Ty kokot. Last spin nač a premium hit. Kingy, Jackie. To je pišu. Ja som kúpil. Aha, to taká mám kúpil, hej, jeden spin. A keď dal max win? Aha. Nikdy nevieš, kedy si jeden spin od max winu, ale... Dobre, nie? Aspoň niečo. Málo. Mid. Nečakal som toľko. Nemôžeš byť ani za to happy. Detská porcia, hej. Dáme ešte jeden? Za 5 určite áno. Nice. Ty koľko! Aj to piči, aj to gone. O, počkaj. Veru aj. So... Ty pičo! Čo sa deje? Boom! Maxon si šťastný názor, chat? Neveriči. Kúp, dávaj, aspoň jeden. Nie. No. Dávaj! Nie, to si tak spravil? Ty si kokot skur... To je fakt. Ahojte chalani, ak ste ešte nepostreli, tak na Discorde rozdávam cez 20 000 doláčov každý mesiac pre mojich hráčov, pre viac infa a 100 free spinov za $1. Joinite discord.gg, otocky, alebo kúknite stránku zjanverewards.com. Piču, lock in. Vajíčka na tým budom, poď. Vajíčka na tým budom, 3 vajíčka. Kam, Grande 1,6 milióna chlapi. 3 vajíčka, prosím. Nie. Keby ja som dal ono. Počkaj. Teraz potrebujeme kamo retrik ideálne, alebo nejaký proste dobrý hit. Fakt, prosím. Poď. Okej, Coina? Ešte. Okej, nie mini. Nie. Minder. Bigger, hate. Počkaj, Barhousey, Bigger, alebo Major, Grand, alebo Super kámo. Poď, prosím, niečo dobré. Major Zeman. Soros! Keď dal Bigger. Ale neviem, kde tu dá vlastne ten windmill. Kurva, keby to dáš 5, aspoň tak vieš, dobré placement, neviem kam vôbec ako to jebne. No tak to je na úplne v piči. A je hotovo. Taká detská porcia. Ale lock-in stále zjam. Musíš viežiť. Jeden minor by mi stačil, alebo kamo jeden major kamo by bol topka no. No? Tam hore vidíš ho? Nad frikom. Poď kurva. Tu je 3. Nemôže ti z drevenej padnúť, určite nie. Aj z drevenej ti môže padnúť coin, myslím. Z tej obilnej, či ak sa to ani nie, z toho sena, ale z toho dreva, hej. Tak to neviem, to som mi nikdy nepadol. Neviem, kde si ty videl. Nemenovanému Kubiksovi to padlo. Píšte to aspoň money naviac, ale to malé kokos, kámo.
Možná má šanca, Simon skúsený, kamoško. Ja by som šiel možno preč, popravde. Kurva, ako, ja neviem, no. Nie, ty kumák, prosím. Vlastne 3 wooden nech dá. No dobre, aspoň jeden dalo, ale... Keby dá retrig alebo kam minor, reálne za minor by som bol happy. Minor by som povedal, že OK, takenem to. Poď, coiny, coina. No. Kys, dvakrát mený har. Málo. Dobre, išiel som prez jam. Seriózne. 42. Vráť sa za pol hodinu aspoň, alebo... Chápeš. No, do it. Upgrade. Nice! Aspoň 2 upgrade bol. Aspoň dačo. Poďme bigger. Bigger by bol dobrý, alebo major, kámo, grand, hocičo. Bigger a potom Marhal. Kámo, keby super mi jebne za 8 miliónov názor. Oho! Vidíš? Vyhovoril. Kokotko. Oho! Ty skuraj! OK. Málo, to je. Bez fúkača sa nejde preč, chlapi. Kámo, keby dá bigger teraz za... Keby dá bigger za 100k. No poď, 3 na tie wooden nejaké. No dobré. Potrebujeme coiny tuto jednu na tých wooden, no. Nejaké coiny, henčaj. Coina. Retrig. Yes! Poď. Bigger. Poviem N-word, ak padne bigger. Nie. Ja poviem. Bigger, prosím. Deal. Minor! OK. Zase kálo, OK. Poďme preč. Nie. Nebola fúkačka, nejde sa preč. Počkaj, druhýkrát ti vrátil Drž piču! Kámo, nevrátil mi nič, kámo, ešte mi dlží tak 50k, chápeš? Dobre. A minimálne. 50 ti zoberie podľa mňa. Je to možné. Ha! Teraz kedy! Stop! Ty kokos. A teraz daj Grand, nehovor nič. No aspoň major sú. Mega egg feature, kámo, najbude to 4 a môžem byť si hovorím kokot, no super, dík. Podri 4. Wow, 35k minus, dík. Som 50k minus na tejto hre za... To je pičín. 2 zas, ty kokos. Ha! Jasné. Ani jeden. No tu mám aspoň, že čia coinská z tých wooden. To neviem, že? Aha, coin! Mini detské, wow. Neskutočné. To by aspoň 10k bolo.